Dobrý deň! Ja som Kofolak a on je Bodlak, bude plešatý. Nič som nehovoril. Dneska budeme piť liter kofoly a ten, kto si predgrne, to musí zjesť lyžičku soli. Tak. Yes sir, yes sir. Takúto lyžicu soli. Považuj sa to dal do môjho poháru. To bude zaujímavé. Tak začíname. No tak otvor to. Bez kalórií, počuješ? Kola bez kalórií. Chápeš to? Chápem, však bez kalórií, keď už ideme toľko piť, tak nech sme aspoň zdraví. Dobre. Tak si to rozdelíme do toho litra. Tu máme odmerku 1 liter. Dobre, vylej to. Láskavo. Umyté, hej? Hejže. Určite? No, dúfam. Dobre. Čo robíš? Že by čo najmenej to penilo, že by tam neboli bublinky, vieš? Teda, že by tam boli bublinky. Už to pení. Si kokos. Nevyzerá to dobré. Zatiaľ. Pre teba. Ja vyhrám. Negrgnem ako ty. Prasiatko. Peppa Pig. Si myslíš? No. Šunka Si jedna. myslíš zle potom? Hamburger. Máš to? Ešte ne. Dobre. Toto je tvoje a toto bude moje, okej? No, členek. Hej, že. Takže máme liter na obidvoch stranách a môžeme začať. Není to nejaká veľká súťaž, takže proste, teda je to súťaž, ale treba si zvoliť stratégiu, že či pôjdeš rýchlo, čo najrýchlejšie a možno si grgneš, alebo pôjdeš pomaličky, jak korytnačka v tej mýtickej báji o korytnačke a zajacovi a vyhráš súťaž. Držíš, hej? Pozor. Musíš vydržať, no. To ti poviem, to nie je sranda. Nezjem tú soľ. Odrzalo sa. Ja nezjem tú soľ. No však dobrá, nie. Pomaličky. A potom ten, kto prvý vypije liter, tak ten vyhral. Takže ten druhý prehral, takže ten si dá sol. No toto je všeleno. Pokémon. Taký rýchly, ne? No. Pokémon. A neporazíš. Cipána. Tretí pohár. Ty máš iba druhý. No však hej. Daj pozor. Tuto máme. Ja som, že sa ponáhľal, si myslíš, že sa ponáhľa, tak vyhra. A že ty sme... Videl si tu Google, to je? Takže môžeme aj ja. Počkaj. Okay.
Ty kokos, dobre? Dobre. Vyhral som, yes! Ty to je prehral, ty čo prehral, čo je? Čo je? Jo. Takže máme tu prehral. Jak podvádzal? Ja som podvádzal. Však si počul, aký kruk veľký. No. Takže tu... Dobre, takže... Ideš si dať sol? Perfektná sol, vieš, hejže. No. No poď. A že do toho vypluješ potom. Aj, čo to, ježiš. No. Chutí, nechutí? Stane sa aj najlepším. Aj najlepším píčom koli. Si čo povedal? A píčom, tak sa to hovorí. A pijakom. Takže teraz tuto ten, kto prehral, Solná smrť. tuto loser, jak sa hovorí, porazený, môže ukončiť toto video. Dneska nebudem spať. Co? Dneska nebudem spať. Dneska nebude spať. A som povedal, že ukončí to video. Že čaute lidi. Povedz. Čaute lidičky.